presne vyzeralo. No a potom nasledovala ďalšia skupina a prišla aj táto. No a toto bola tá spevačka zase z tej ďalšej skupiny. Škoda, že som tam nebol. Inak dobré ráno vám všetkým. Akurát Dominikovi ukazujem videá a fotky z 32. ročníka pesničkovej súťaže Košický zlatý poklad, ktorý sa konal práve počas uplynulej soboty a o tejto súťaži sa budeme rozprávať aj v dnešnej relácii Dobré ráno Košice dnes. Rovnako tak rozprávať sa budeme s jeho víťazom, konkrétne Košického zlatého pokladu Martinom Brečkom. V štúdiu tiež privítame ďalšieho hostia, imitátora Freddyho Mercuryho Petra Pačuta, rovnako tak aj policajta a kulturistu Miloša Dolanského. Dnešné ráno teda bude venované nielen hudbe a už o malú chvíľu si zahráme a rovnako aj zaspievame práve tú víťaznú skladbu Slova s našim víťazom Košického zlatého pokladu, ale ešte predtým sa na túto pesničkovú súťaž vrátime prostredníctvom reportáže. Spravím si miesto, kde všetko je iné, kde naše. Košičanom pribudol v sobotu nový poklad. Je ním talentovaný mladík Martin Brečko, ktorý s piesňou Slova vyhral 32. ročník pesničkovej súťaže Košický zlatý poklad. Znamená to nejaký odrazový mostík a nejaký ten záväzok, aby som pracoval na hudbe naďalej a v podstate tvoril. Zo 121 prihlásených piesní sa predstavilo na finálovom večeri 12 najlepších. Medzi nimi aj najmladší účastník, len 15-ročný Jakub z Prievice, spolu so skupinou Star Tool. Rasťo Kopina zo skupiny Noc za deň, Peter Bič a iní z odbornej poroty hodnotili na základe stavby piesne, textu a potenciálu uchytiť sa v rádiách. Bol to vzácne vyrovnaný ročník, neboli tam tak výrazné rozdiely medzi pesničkami. Ten víťaz zarezonoval si u väčšiny, takže sme sa tam zhodli a myslím, že je to skladba, ktorá má šancu sa dostať aj do rádiového vysielania a môže niečo urobiť, aby to malo aj taký reálny dopad na tú pesničku, že sa potom bude hrať, že nezomrie dnes večer, ale že bude žiť tá skladba, tak myslím, že našla sa taká skladba a držím jej palce. Druhé miesto si odnieslo energické dievčenské duo z kapely Kvety z Alokatu. Vietnamsko, Česko, Rusko, slovenská kapela Signály. Tá si odniesla až do Prahy výhru 500 eur a tretie miesto. Dostali sme sa sem na základe toho, že robíme slovenské piesne a hľadali sme možnosti, ako sa prezentovať. A toto bola jedna z tých zaujímavých možností, ako sa odprezentovať. V rámci programu sa predstavili aj minuloroční víťazi a skupina Jungle Label. Čo by odkázala tohtoročnému víťazovi speváčka Katka Demská? Tá výhra je to v podstate nič neznamená, musíš človek stále ďalej a nezaspať na vavrinoch a stále na sebe pracovať. Tak asi tak. A že mu blahoželám samozrejme, tak pozitívne. Po skupine Jungle Label si pomyselné žezlo pre víťaza Košického zlatého pokladu prebral Martin Brečko, ktorého vítame aj u nás v štúdiu. Dobré ráno aj dobré s gitarou. Dobré ráno. Okrem toho, že sa venuješ hudbe, tak si aj učiteľom na jednej zo stredných škôl. Aké by to bolo pre teba, keby si spieval napríklad tie odborné predmety, ktoré vyučuješ, ak som si dobre zapamätala, ekonomika a informatika? No, ja si myslím, že by to bolo zaujímavé z toho, že ako by som to v podstate nejako zhudobnil a tak, aby sa to rímovalo, lebo väčšina vecí, ktorá tam je, tak sa nerímuje a informatika nie je pre dievčatá až tak zaujímavá. Tak skús možno nejaký predmet z ekonomiky alebo pár slov len tak zahrať na gitare. že čo by si povedal? Astigmatizmus sa stáva každý deň. Je to veľmi zaujímavé, ale skúsme sa vrátiť nejakým tvojim začiatkom. Čo ťa viedlo k tomu, aby si sa začal venovať hudbe? No, ja som sa v hudbe začal venovať v podstate ine pri nástupe na strednú školu.
moji rodičia ma kvázi dotlačili, za čo som im vďačný, lebo som začal chodiť na trúbku, som skončil prvý aj druhý stupeň a popri tom som začal potom hrávať na gitare a tak si doma hmkať, spievať, niečo si písať. A potom prišli prvé zoskupenia, ktoré v podstate boli, sa rozpadli a teraz som rád, že takisto aj so skupinou Letters a takisto aj takýto nejaký chodníček, ktorý som si vybral, s tou akustickou hudbou sa ľuďom páči. Je to také príjemné, by som povedal. A rozhodne príjemné bolo aj víťazstvo na Košickom zlatom poklade. Aké boli tvoje bezprostredné pocity? No, keď povedali, že som vyhral, ja som tomu neveril. Ja tomu doteraz neverím, môžem povedať. Ja som sa cítil ako v sne, v podstate, ako som už aj hovoril, každá moja bunka sa tešila, lebo si myslím, že je to úspech. Keď človek spraví nejakú pieseň a pri jej spievaní už som videl, keď som tam bol druhýkrát v podstate ako finalista, tak niektorí ľudia si ju hmkali, kývkali hlavami a v podstate videl som, že už asi by z toho niečo mohlo byť. Takže ťa vlastne registrovali. Áno, presne tak. Z predchádzajúceho ročníka. Ako si vnímal konkurenciu? Konkurencia, môžem povedať, že po vypočutí všetkých piesničiek bola... Toto bol veľmi silný ročník, lebo boli žánrovo rozdielne piesne. Speváci boli výborní, každý intonoval, krásne spieval a boli to silné piesničky. Takisto ako Kvet z Alokátu, ktorý bol druhý, proste vynikajúce veci. Alebo Pure, tí sa mi tiež veľmi páčili. Ty si hovoril o tom, že tie pocity boli neuveriteľné a z teba to doslova išlo. Ja si pamätám ten finálový večer a tvoju skladbu, keď si ju hral druhýkrát. Ty si bol taký nadšený a ty si ešte krútil hlavou, že neverím tomu, že som vyhral. Takže to bolo veľmi milé a sympatické, aspoň teda pre mňa. Ako reagovali na tvoje víťazstvo tvoji kolegovia? Hovorili sme o tom, že učíš na strednej škole práve očných optikov. Áno. Aké boli reakcie? No... Keďže sa mi najprv vybil mobil, tak po jeho zapnutí som si našiel neuveriteľné množstvo SMS-iek, takisto správ na Facebooku a ma to veľmi potešilo, že kolegovia ma v tomto takisto podporujú. Je to krásny pocit, že pokiaľ je tam aj podpora, v podstate, že nie sme len kolegovia, ale aj kamaráti. Asi myslím, že takto by to malo byť v každej práci. Takže určite ťa asi podporovala aj rodina, ktorá ťa k tomu nejakým spôsobom aj viedla od začiatku. Pesnička Slova, s ktorou si vyhral, čo ťa k nej viedlo? Čo bola tá motivácia zložiť túto pesničku? Ťažko povedať, lebo hudba vznikla niekedy o 2 ráno plus minus. To tak ináč, niekedy v noci prichádzajú takéto v podstate nápady. A text k tomu bol skladaný nejako priebežne. Motivácia, čo viem, chcel som urobiť možno nejakú takú pieseň, ktorá na Slovensku nie je obvyklá, nie je to typická štvorakordovka, ktorú môžete počuť v každom rádiu. Čiže kvôli tomu aj. Ty si hovoril, že vznikla práve v noci. Kedy je pre teba ideálny čas na tvorbu a skúšanie skladieb? No, keď skončím v práci a keď prídem domov, nejako si oddychnem a tie nápady prichádzajú spontánne, by som povedal. A tak to je. Ako vidíš budúcnosť, čo sa týka tvojej hudobnej kariéry? Plánuješ pokračovať solovo alebo s kapelou? Chcem určite pokračovať aj s kapelou, ale aj solovo, lebo s kapelou hráme jeden žáner a toto je druhý žáner, tak chcel by som ulahodiť všetkým ľuďom, keby sa dalo. Takže sa vlastne môžeme zanedávno tešiť aj možno na nejaké tvoje CDčko? No, bol by som rád, keby sa mi podarilo na budúci rok nahrať nejaký vlastný album a vydať to. V podstate, aby k ľuďom sa dostala tá hudba, ktorú tvorím. Lebo ja si myslím, že to je tá najväčšia taká satisfakcia, keď človek príde na koncert a ľudia z ňu spievajú jeho pesničky a majú z toho radosť. Ozvali sa už nejaké fanúšičky alebo fanúšikovia? Ako reagovali na tvoj úspech? No, kamaráti a v podstate ľudia, ktorých nepoznám, mi prijali a písali, že mi veľmi gratulujú a bolo to veľmi príjemné. Tešíme sa, že si prišiel aj s gitarou k nám, lebo určite nám asi aj niečo zaspievaš. Bude to práve tá víťazná pesnička? No, áno, zaspievam ju. Tak sa tešíme. Môžem? Nech sa páči. Keď stromy sú nahé, sú obité posledné lístie sa zahalí snehom.
keď zamrznú rieky, dých sa premení. A nechcem sa pýtať na význam znamení. Spravím si miesto, kde všetko je iné, kde na všetkom záleží, na pravde aj vine. Spravím si miesto pre svoje slova, miesto, kde môžem vždy začínať znova. Super. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Vítajte pri ranných správach televízie Košice dnes. Viac ako stovka ľudí vyjadrila v piatok popoludní svoj názor za prijatie zákona na lepšiu ochranu zvierat. Na zhromaždení zároveň podpísali petíciu za komplexný zákon. Súčasný zákon na Slovensku definuje zviera ako vec. Organizátori aj zúčastnení chceli piatkovým protestom podporiť prijatie novely zákona. Tá mení definíciu zvieraťa na cítiacu a mysliacu bytosť. V súčasnosti, keď absentuje takýto zákon, tak neexistuje vymožiteľnosť práva alebo trestnoprávneho konania a nie sú volaní na zodpovednosť tí, ktorí treba stýrajú zvieratá, množia zvieratá, ktorí robia nelegálne vývozy šteniat, ktorí sa jednoducho o svoje zvieratá nestarajú alebo ich usmrcujú spôsobom, ktorý je nepriateľný. Zhromaždenie sa uskutočnilo súčasne v štyroch slovenských mestách: Bratislave, Banskej Bystrici, Prešove a Košiciach. Legendárne kino Družba sa rekonštrukcie tak skoro nedočká. Mesto Košice totiž vypovedalo nájomnú zmluvu českému podnikateľovi Tomášovi Vimerovi, ktorý sľuboval priestory zrekonštruovať. Ten sa teraz oháňa oznámeniami na polícii aj medzinárodnom súde. Podľa podnikateľa Tomáša Vimera, nájomcu kina Družba, o tom, že sprístupniť kino do mája nestihnú, upovedomili mesto už koncom roka 2015. Priznávame, že pôvodný harmonogram prác bol dosť idealistický a nepočítalo sa s tým, v akom stave bude objekt a koľko času a financií určité sekcie zaberú. Opierali sme sa však o odhady stavebníkov. Pokračovanie prác rozdelili do dvoch etáp. Prvá od septembra tohto roku do septembra 2017, no a druhá od novembra 2017 až do konca roku 2018. V prvej etape chcú zrekonštruovať suterén, zázemie produkcie, foaje, vonkajšie oplaštenie a strechu budovy. Sála však verejnosti bude slúžiť zrejme až po dokončení druhej etapy, teda v roku 2019. Rekonštrukcia je financovaná zo zdrojov typu Start-up a od súkromných investorov. Odhadované náklady na rekonštrukciu boli približne 5 miliónov eur. Podľa Vimera je projekt finančne náročnejší, než boli prvé odhady a prerušenie rekonštrukcie náklady ešte viac navýšilo. Hovorkyňa mesta Košice Linda Šnajdárová uviedla, že zmluvu s nájomcom mesto nevypovedá, keďže nájomca sa zaviazal zrekonštruovať objekt a vybudovať parkovacie miesta bez nároku na finančnú pomoc zo strany mesta. Na Pereši by malo vyrásť nové obchodné centrum. Základný kameň položia a poklepú už dnes. Viac sa dozviete v krátkych správach. Svoje nové sídlo nájde v polifunkčnom objekte miestny úrad mestskej časti Košice Pereš. Okrem neho by sa tam mali nachádzať veterinárna ambulancia, supermarket, kaviareň, ale aj poliklinika a lekáreň. Súčasťou polifunkčného objektu bude aj príľahlá verejná zeleň, pribudne aj 44 nových parkovacích miest. Náklady na stavbu budú hradené zo zdrojov súkromného investora, ktorý vzišiel z verejnej súťaže. Pozemok mu prenajala mestská časť. V noci zo štvrtka na piatok vykradli spievajúcu fontánu. Podľa polície neznámy páchateľ rozbil vrchnú presklenú časť strojovne a poškodil aj vstupné dvere strojovne, z ktorej ukradol celú riadiacu jednotku, počítač so špeciálnym programom. Vzhľadom na to, že 15. októbra správa mestskej zelene začína so zazimovaním fontán, je pravdepodobné, že fontána už tento rok Košičanom na hlavnej nezahrá.
Z dôvodu rekonštrukcie vozovky na Poštovej ulici je zastávka Hlavná pošta dočasne zrušená bez náhrady. V smere od novej nemocnice do centra premávajú linky 12, 17, 36 a N1. Najbližšie zastávky, ktoré môžete využiť, sú Kasovar a Slovenský rozhlas. V danom úseku sa naďalej jazdí iba v jednom smere, a to na Mojzesovú ulicu. Práce na Poštovej ulici začali už v septembri z dôvodu kompletnej rekonštrukcie podložia a kanalizácie. Predpokladané ukončenie rekonštrukcie je 10. december tohto roka. Dublatanka oslavuje v tomto roku svoje Kristove roky. Svojich fanúšikov odmenila sériou koncertov. Ten košický odohrali v sobotu večer. Pre tých, ktorí sa na nedostali, sme pripravili krátky zostrih. Dobrý večer, Košice! Zdravíme všetkých! V mestskej krytej plavárni sa uskutočnil kvalifikačný turnaj C skupiny Európskeho pohára. Domáci Hornec hostil tri špičkové európske kluby. Hráči Eška Hornec Košice hrajú v bielých čiapkách po prehrách s Kotorom a BVSC Budapešť. Nastúpili v nedeľu do poludnia na svoj posledný zápas kvalifikačnej C skupiny. Zverenci Tomáša Brudera hrali s Neapolom do polovice stretnutia vyrovnanú partiu, keď prehrávali iba o gól 4-5. Potom sa už ukázala herná prevaha talianského tímu, ktorý v tretej časti hry nastrieľal domácemu mužstvu 5 gólov a pohodlný náskok si napokon ustrážil. Neapol zdolal Eška Hornec 14-10 a spolu z BVSC Budapešť postúpil do druhého kvalifikačného kola. Košickí sršní obsadili poslednú štvrtú priečku, no pre mladé mužstvo to bolo cenné zbieranie skúsenosti proti kvalitným európskym mužstvám. No a v tejto chvíli už nasleduje počasie a kultúrny tip s Veronikou. Ďakujem Dušanovi za slovo. Dažde v októbri predpovedajú úrodný rok. Touto pranostikou som nezačala náhodou. Občasný dážď a mrholenie spolu s hmlou budú pokračovať aj dnes. Najvyššia denná teplota dosiahne 10 stupňov a biostupeň bude na čísle 2. Počasie teda nebude typické a ideálne pre príjemnú prechádzku, ale už o 8 ráno sa môžete prebrať na cvičení Preber sa v tabačke. Na spevackej súťaži Spev bez hraníc, a to na 10. ročníku, sa odprezentujú mladé spevacké talenty v radničnej sále miestneho úradu o 9.30. No a ak vás zaujímajú daňové raje, príďte na diskusiu o európskych daňových rajoch do tabačky o 17.30. Ja vám prajem ešte krásny deň a dovidenia. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18.00. Krásne dobré ráno, aktuálne je 7 hodín 21 minút, je pondelok, ale nezúfajte, o 5 dní tu už máme víkend. Momentálne je čas pozrieť sa priamo na naše cesty.
Práve ste mali možnosť pozrieť sa na košické cesty prostredníctvom kamier, ale okrem kamier máme ešte priamo medzi vami našu kolegyňu Mišku Luxovú, ktorú už vidíme na obraze. Spájame sa s ňou. Miška, ako to vyzerá na košických cestách? Prajem príjemné dobré ráno vám všetkým do štúdia, ale aj všetkým televíznym divákom, ktorí nás aktuálne sledujú na televízii Košice dnes. Tak ako každý deň, tak aj dnes vám prinášame dopravnú situáciu. V pracovný deň momentálne sa nachádzame na americkej triede na moste na konci Ťahanoviec, kde momentálne nevznikajú žiadne kolóny. My sa potom vlastne ďalej presunieme, aby sme vám podali aj ďalšie informácie. Začneme dlhodobými dopravnými obmedzeniami na Rampovej ulici. Sa opravuje železničné priecestie. Bude to trvať až do konca tohto mesiaca, teda do konca októbra. My vám preto odporúčame ísť inou obchádzkou. Ďalšími trvalejšími obmedzeniami je to na Poštovej ulici. Preto z Mojzesovej ulice smerom na Vojenskú neodbočíte a toto obmedzenie bude trvať až do konca roka. Ďalším trvalejším obmedzením, takisto ako na Poštovej, ale na Rampovej ulici, je na Žriadielovej ulici a to z novej nemocnice smerom do centra. Čo sa týka policajných hliadok, určite si dávajte pozor na cestách a zároveň aj na svoju rýchlosť, pretože v Košiciach ich máme dve. Jedna sa nachádza na triede SNP blízko Moskovskej ulice a druhá sa nachádza smerom na Šebastovce. To je zatiaľ odo mňa všetko a my sa vidíme pri ďalšom vstupe. Naše otázky. Ich odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov. Vždy v pondelok. Informácie, dôležité termíny a aktuality z diania v meste. Mesto Košice informuje každý utorok po aktualitách. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18:00. Účinkoval v 25 krajinách sveta, rovnako aj spieval na Slovensku, keď prišla k nám kráľovná Alžbeta II. A dokonca v Monaku spieval aj pre jazdca Formule 1 Davida Coultharda. Tak to je Peter Pačut, ktorého vítame práve u nás v štúdiu. My sme sa takto zladili do žltého dreskodu. Dobré ráno. Tak ako si spomínate na svoje začiatky, čo sa týka práve takejto kariéry imitátora Freddieho Mercuryho? Ja som začal v 91. roku spievať tieto piesne a vôbec som nevedel, do čoho idem a dnes je tomu skutočne 25 rokov. V neposlednej rade, Freddie Mercury keby žil, tak by 5. septembra oslavil 70. A v novembri, 24. novembra, vlastne tiež bude vlastne 25 rokov, ako zomrel, teda tak pripomenieme si takú spomenku na Mercuryho. A hovorím v neposlednej rade, ja spievam tiež 25 rokov, čo by som nikdy nebol povedať, že toto sa môže stať. Čiže keď sa vrátime trošku späť do minulosti, s tým, že ako ste sa rozhodli ešte toho Freddieho Mercuryho nejakým spôsobom imitovať, spomínali ste, že 25 rokov sa tomu venujete, čo bola práve tá motivácia, že ste si tiež povedali, že budem spievať? Tak ja som hrával v rôznych kapelách tuto po okolí Košíc a tak. A my sme hrávali aj repertoár skupiny Queen. Ja som si to až tak neuvedomoval, že mám podobnosť hlasu Freddieho Mercuryho. Čo teraz s odstupom času 25 rokov si nemyslím, že vtedy to tak bolo, hej. Dnes som k tomu si myslím bližšie. Takže moji priateľ mi povedali v 91. roku, ty máš taký podobný hlas, rob s tým niečo. Ja som nevedel, čo mám robiť, ale moji rodičia, moja mamka mi ušila takýto kostým, tento nie, ten už je iný. No a tak som sa obliekol, urobil som prvé vystúpenie v staré športové hale.
presne 2. októbra 91, áno. A prišiel tam jeden fanúšik a ma chcel normálne zbiť, že čo si ty dovoluješ? A on to nepochopil, že vlastne ja vzdám úctu a hold tomu géniovi Freddiemu Mercurymu a nerobím to preto, že ja sa hrám na Mercuryho a že ho imitujem, hej, ale preto, že sa snažím to dobre interpretovať. Takže také boli moje úplne začiatky. Ako si spomínate potom na ďalšiu odozvu vašich fanúšikov? Toto bola negatívna, určite pribudne. No to ma odradilo minimálne na pol roka, som si povedal, že ja keď zaspiam niekde nejaký koncert a dostanem pár facek, že po každom vystúpení, tak ďakujem pekne. No ale tak potom nejakým 93. sme sa nakontaktovali na agentúru vo Frankfurte a to nás vystrelilo celkom do celej Európy, dá sa povedať do sveta. Okrem toho ste nám priniesli do štúdia aj nejaké svoje kostýmy, môžeme to tak nazvať? Tak snažím sa obliekať, aby... Ja vám poviem jednu vec, ja som spevák a nie imitátor, hej. Ja to nerobím preto, že ja sa podávam na Merkur, hej, už sa nepodávam ani na seba, ale robím to preto, že hlasovo som, akože dokážem to zaspievať dobre, ale keď ľudia si prajú, aby som sa obliekol do kostýmu, tak to urobím, teda, ale už niekedy možno ani nerad. Lebo... Ako si spomínate na svoje vystúpenia, možno aj nedávne, možno aj tie vzdialenejšie, čo vám z nich tak utkvelo v pamäti? Zažil som aj 50 tisícový dáv v Holandsku, kde fanúšik, on a ona prišli za mnou do šatne a povedali, keď sme mali zatvorené oči, tak sme počuli Mercuryho. Keď sme tie oči otvorili, tak sme ho aj videli. Ďakujeme ti pekne, obdivujeme ťa, prajeme ti, aby si pokračoval v tom, čo robíš. No dá sa povedať, ja som bol fakt v 90. rokoch ako prvý, ktorý som začal toto robiť. Po revolúcii nebolo zvykom, že by niekto imitoval alebo spieval Mercuryho alebo Elvisa u nás teda v týchto končinách. A potom až v 96. bol jeden v Londýne, dvaja v Nemecku a dnes to si nalepí fúzi, ako vy teda vyzeráte celkom sympatický mladý muž. Keď si nalepíte fúzi, dáte si parochnu, normálne čistý Merkury, hej. Ale postav sa, áno, postav sa a 2 hodiny spievaj, aby ti niekto zatlieskal. Lebo nemôže sklamať, ťa porovnávajú s kráľom a buď to dáš a ti zatlieskajú, alebo to nedáš a si už viacej neškrtneš. Takže tak. Spomínali ste nejaké tie mesta, kde ste hrali aj pred akým tým davom? Ktoré vám tak utkvelo najviac v pamäti? Ja som spieval aj v Las Vegas napríklad. Mám rôzne ocenenia po Európe ako za interpretáciu svetových hitov. No tak možno to Holandsko, tam chodíme 18 rokov. Tam je dobré publikum. Oni sa zavalia, používajú rôzne prostriedky na to, aby mali náladu, že? Takže tam to je dobré publikum, ale zašli sme, dvakrát sme predali Prasku Lucernu tiež. Takže rôzne. My vidíme aj zábery z rôznych koncertov, či už videa alebo fotografie. Áno, to je, áno, to je. A ako ste spomenuli, tak práve toho 5. septembra by Freddie Mercury oslavil 70 rokov, ak by teda žil. Ako si vy spomínate na túto osobnosť? Freddie, vidíte aj časovým odstupom, aký je geniálny ten Mercury, to jeho umenie, aké je geniálne, že vlastne... To vlastne zasiahlo všetky generácie, ako skladby We Were Rock You alebo We Are Champions. Takže myslím si, že takýto géniovia sa narodia iba raz za 100 rokov. Ja ho radím, tú jeho genialitu radím medzi Bacha, Beethovena a Mozarta, lebo skutočne, čo sa týka rokovej hudby, bol jedinečný a nenahraditeľný. Čo sa týka skladieb, spomínali ste už niektoré z nich. Ktoré konkrétne sú pre vás také naj, že ich najradšej spievate? Všetky skladby majú svoju dušu a sú nádherné, melodické a harmonické. Spieval som Barcelonu, aj s Košickou štátnou filharmoniou sme robili koncerty. Ale myslím si, že skladba It's a Hard Life je taká prekrásna balada. Aj tá Bohemská rapsódia. No nedá sa to konkretizovať, že ktoré, lebo všetky sú jedinečné. Taká vám najbližšia? To Hard Life. Že sa vám aj tak dobre spieva, aj celkom ano. Dobré odozvy sú na ňu. No tak Bohemská rapsódia je ešte lepšia. Toto bol Peter Pačút, spevák a imitátor Freddieho Mercuryho. Ďakujem veľmi pekne a želáme ešte veľa speváckých úspechov do budúcna. Ďakujem za pozornosť a dúfam, že niekedy urobíme veľkolepý koncert v Košicoch. Budeme sa tešiť. A ja ďakujem za bundu. No. Štúdio relácie Dobré ráno Košice dnes zariadil Dekodom.
Volám sa Filip Túma a chcel by som vás pozvať na 4. ročník vianočného koncertu v Štátnom divadle Košice. Už 21. decembra vám spríjemníme predvianočné chvíle spolu s mojimi hosťami Melou Pociskovou a Tomášom Juhásom, orchestrom opery Štátneho divadla Košice pod vedením Igora Dohoviča. Tešíme sa na vás. Vstupenky na vianočný koncert Filipa Túmu a jeho hostí sú na dosah v pokladnici Štátneho divadla Košice. Chcete pracovať v mediálnom svete? Je tu príležitosť. Košice dnes hľadá nové talenty. Otvorené sú všetky pracovné pozície. Noviny, televízia, online či rádio, žurnalistika, obchod, marketing alebo administratíva. Vyberte si a pošlite životopis na office@košicedes.sk. Relácia Fit aj bez fitka je tu opäť. V nasledujúcich častiach si ukážeme, ako posilniť brušné svaly. V prvom rade by sme si mali však povedať jednu základnú vec. Z brucha neschudneme tým, že budeme robiť 300 000 skracovačiek denne, ale musíme dodržiavať správnu stravu a cvičením brucha ho iba doformujeme. Základom je priťahovať rebra k pánovej kosti stále s výdychom a mať jemnučko podsadenú pánvu. To znamená, že zdvihnem jemne zadok, zafixujem nohy, ruky môžem dať za hlavu a pomaly skracujem brušný sval, rebro ťahám k pánve. Môžeme si dať 16 opakovaní, krátku pauzu a ukážeme si ďalšiu možnosť cyklu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Môžeme chvíľočku podržať. Brucho držím. Celý čas mám v tenzii, je pevné. A uvoľníme. To bola jedna možnosť, ako precvičiť brucho. Teraz si môžeme dať ruky spolu. A medzi nohy si to budeme pekne vyťahovať a s výdychom zadržiavať. Opäť si dáme 16, 4, 6, 8, 10, 12 a ešte si dáme 4, 3, 2, 1 a uvoľním. Už pomaličky cítime, že brúško pracuje. Stále myslím na to, že mám jemne podsadenú pánvu a s výdychom idem hore. Dáme si teraz posilňovanie bočného brucha s tým, že prsty budem ťahať k pete na jednu a na druhú stranu, opäť ideálne s výdychom. Opäť dávam pozor na to, aby som mala podsadenú pánvu. A ešte si dám 4. 3, 2 a uvoľním. Pomaličky nadýchnem a s výdychom sa vytiahnem hore. Zadržím brúško, opäť chrbátik rovný na podložke. Ostanem vo výdrži. A uvoľním. Tak, trošku si oddychnem a všetko to, čo sme si ukázali, si dáme opäť. 3 šestnástky. Prvá len rovno, druhú si dám vyťahovačky a treťú zase bokom. Tak,
brúško uvoľnené a idem 16. 4, 5, 6, 7, 8 a ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľním, ruky spojím a vyťahujeme sa hore. 16, 15, 14, 13. Stačí mi úplne malý rozsah pohybu. S výdychom sa vytláčam. A idem ešte 4, 3, 2 a uvoľním. Posledné, čo nás dnes čaká, pritahovanie prstov k špičkám. A opäť idem 16, môžem sa pozerať hore a ťahám prsty k pete, opäť s podsadenou panvou. A ešte si dám 4, 3, 2 a uvoľním. Tak, ľahnem si. Pomaly sa pretočím na druhú stranu. Vyťahnem brúšny sval. Idem vzad. A pomaličky vyleziem. Tak a to je od nás na dnes cvikov brucha všetko. Aké ďalšie cviky môžeme pridať na posilňovanie brucha, si ukážeme zajtra. Ja sa na vás teším. Dovidenia. Vítajte pri ranných správach televízie Košice dnes. Viac ako stovka ľudí vyjadrila v piatok popoludní svoj názor za prijatie zákona na lepšiu ochranu zvierat. Na zhromaždení zároveň podpísali petíciu za komplexný zákon. Súčasný zákon na Slovensku definuje zviera ako vec. Organizátori aj zúčastnení chceli piatkovým protestom podporiť prijatie novely zákona. Tá mení definíciu zvieraťa na cítiacu a mysliacu bytosť. V súčasnosti, keď absentuje takýto zákon, tak neexistuje vymožiteľnosť práva alebo trestnoprávneho konania a nie sú volaní na zodpovednosť tí, ktorí treba stýrajú zvieratá, množia zvieratá, ktorí robia nelegálne vývozy šteniat, ktorí sa jednoducho o svoje zvieratá nestarajú alebo ich usmrcujú spôsobom, ktorý je nepriateľný. Zhromaždenie sa uskutočnilo súčasne v štyroch slovenských mestách – Bratislave, Banskej Bystrici, Prešove a Košiciach. Legendárne kino Družba sa rekonštrukcie tak skoro nedočká. Mesto Košice totiž vypovedalo nájomnú zmluvu českému podnikateľovi Tomášovi Vimerovi, ktorý sľuboval priestory zrekonštruovať. Ten sa teraz oháňa oznámeniami na polícii aj medzinárodnom súde. Priestory kina prenajalo mesto Vimerovi ešte v roku 2014. Do mája 2016 tam mal vybudovať kultúrny multiplex. Po vypratávacích prácach sa rekonštrukcia zastavila. Ešte v júni mesto tvrdilo, že dôvody pre zdržanie prác, ktoré Vimer uviedol, boli akceptovateľné. Koncom septembra mu však poslali zmluvu o výpovedi. Dôvodom má byť približne 2000-ový dlh na nájomnom. Vimer ho odmieta zaplatiť a je odhodlaný zmarenú investíciu brániť na medzinárodnom súde. Trvalý pobyt má totiž v Českej republike. O vyjadrenie, prečo sa rozhodli vypovedať Vimerovi zmluvu, sme požiadali aj mesto Košice. Do uzávierky sme odpoveď nedostali. Na Pereši by malo vyrásť nové obchodné centrum. Základný kameň položia a poklepú už dnes. Viac sa dozviete v krátkych správach. Svoje nové sídlo nájde v polifunkčnom objekte miestny úrad mestskej časti Košice Pereš. Okrem neho by sa tam mali nachádzať veterinárna ambulancia, supermarket, kaviareň, ale aj poliklinika a lekáreň. Súčasťou polifunkčného objektu bude aj priľahlá verejná zeleň, pribudne aj 44 nových parkovacích miest. Náklady na stavbu budú hradené zo zdrojov súkromného investora, ktorý vzišiel z verejnej súťaže. Pozemok mu prenajala mestská časť. V noci zo štvrtka na piatok vykradli spievajúcu fontánu. Podľa polície neznámy páchateľ rozbil vrchnú presklenú časť strojovne a poškodil aj vstupné dvere strojovne, z ktorej ukradol celú riadiacu jednotku, počítač so špeciálnym programom. Vzhľadom na to, že 15. októbra správa mestskej zelene začína so zazimovaním fontán, je pravdepodobné, že fontána už tento rok Košičanom na hlavnej nezahrá.
Z dôvodu rekonštrukcie vozovky na Poštovej ulici je zastávka Hlavná pošta dočasne zrušená bez náhrady. V smere od novej nemocnice do centra premávajú linky 12, 17, 36 a N1. Najbližšie zastávky, ktoré môžete využiť, sú Kasovar a Slovenský rozhlas. V danom úseku sa naďalej jazdí iba v jednom smere, a to na Mojzesovú ulicu. Práce na Poštovej ulici začali už v septembri z dôvodu kompletnej rekonštrukcie podložia a kanalizácie. Predpokladané ukončenie rekonštrukcie je 10. december tohto roka. Dublatanka oslavuje v tomto roku svoje Kristove roky. Svojich fanúšikov odmenila sériou koncertov. Ten košický odohrali v sobotu večer. Pre tých, ktorí sa na nedostali, sme pripravili krátky zostrih. Dobrý večer, Košice! Zdravíme všetkých! V mestskej krytej plavárni sa uskutočnil kvalifikačný turnaj C skupiny Európskeho pohára. Domáci Hornec hostil tri špičkové európske kluby. Hráči Eška Hornec Košice hrajú v bielých čiapkách po prehrách s Kotorom a BVSC Budapešť. Nastúpili v nedeľu do poludnia na svoj posledný zápas kvalifikačnej C skupiny. Zverenci Tomáša Brudera hrali s Neapolom do polovice stretnutia vyrovnanú partiu, keď prehrávali iba o gól 4-5. Potom sa už ukázala herná prevaha talianského tímu, ktorý v tretej časti hry nastrieľal domácemu mužstvu 5 gólov a pohodlný náskok si napokon ustrážil. Neapol zdolal Eška Hornec 14-10 a spolu z BVSC Budapešť postúpil do druhého kvalifikačného kola. Košickí sršní obsadili poslednú štvrtú priečku, no pre mladé mužstvo to bolo cenné zbieranie skúseností proti kvalitným európskym mužstvám. No a v tejto chvíli už nasleduje počasie a kultúrny tip s Veronikou. Ďakujem Dušanovi za slovo. Dažde v októbri predpovedajú úrodný rok. Touto pranostikou som nezačala náhodou. Občasný dážď a mrholenie spolu s hmlou budú pokračovať aj dnes. Najvyššia denná teplota dosiahne 10 stupňov a biostupeň bude na čísle 2. Počasie teda nebude typické a ideálne pre príjemnú prechádzku, ale už o 8 ráno sa môžete prebrať na cvičení Preber sa v tabačke. Na spevackej súťaži Spev bez hraníc, a to na 10. ročníku, sa odprezentujú mladé spevacké talenty v radničnej sále miestneho úradu o 9.30. No a ak vás zaujímajú daňové raje, príďte na diskusiu o európskych daňových rajoch do tabačky o 17.30. Ja vám prajem ešte krásny deň a dovidenia. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18.00. Dnešná relácia Dobré ráno Košice dnes je venovaná hudbe. Rozprávali sme sa o pesničkovej súťaži Košický zlatý poklad a rovnako sme tu mali aj imitátora Freddieho Mercuryho. A mňa by v tejto chvíli zaujímalo, či sa napríklad pri skupine Queen a práve spevákovi Freddie Mercurym veľmi dobre aj cvičí. Tak to je hneď prvá otázka na Miloša Dolanského, ktorého vítame v štúdiu. Dobré ráno. Ďakujem, dobré ráno. Zdravím aj ja všetkých vašich divákov. Tak čo sa týka hudby, určite je aj ten v podstate Freddie Mercury veľmi uznávaný u nás, lebo jeho pesničky sa v podstate používajú na voľnú zostavu, ktoré prevádzame počas jednotlivých pretekov. Takže je to rytmická hudba, dobre sa na ňu robí a v podstate aj tí menej zdatnejší ako ja, čo sa týka tanca, tak to zvládnu.
Okrem toho, že sa pozeráme práve na nejaké zábery ilustračné, ktoré ste si doniesli zo súťaží, ste nám priniesli aj medaile, ktoré ste vyhrali, rovnako aj trofej. Ktorú si tak najviac z nich ceníte? Tak v podstate všetky medaily si cením skoro rovnako, ale zlato je zlato. A aj keď to bolo síce na európskych hrách tohto roku 2016 v Španielsku, tak tam som vyhral svoju kategóriu. V podstate boli to svetové hry hasičov a policajtov, takže v podstate taká olympiáda pre ozbrojené zložky a bezpečnostné zložky. Ako ste začali s cvičením predtým, ako prišli práve tieto veľké úspechy? Tak to bolo tiež zaujímavé, takže keďže som bol útlejšieho vzrastu, ani teraz nejak veľmi to výškou neoplývam, tak keď som nastúpil na strednú školu, som mal nejakých 1,51 m, niečo málo kilogramov a bol som takého útlejšieho vzrastu a tak som si s tým povedal, že s tým treba niečo robiť. A tak postupne som aj rástol, aj zväčšoval sa aj do výšky, aj do šírky. Takže to bol taký impuls prvý, niečo so sebou robiť, proste zmohutneť a zosilniť. Čiže tá motivácia toho prišla práve na nejakej tej základnej škole? V podstate až na strednej škole. Na strednej škole presnejšie, tak v tom druhom ročníku na strednej škole som sa začal tomu tak intenzívnejšie venovať. Najprv to boli pivničné posilovne a potom už som začal chodiť do verej. Čiže ak by som chcel vyzerať ako vy, akým spôsobom by som mal začať, respektíve pokračovať? Ale asi tam je podstatná vytrvalosť, neprestať. Tak, v podstate áno, samozrejme, vytrvalosť je určite dôležitá. Výsledky neprídu zo dňa na deň. Uh-huh. Je to dlhodobý proces a nie jednoduchý. A v prvom rade by ste mal začať cvičiť. To určite. Pri cvičení je veľmi dôležitá tá spomínaná vytrvalosť. Čo vás motivuje pravidelne do cvičenia? V podstate je to seba zdokonaľovanie, v podstate stále pracujete na sebe. Investujete čas a peniaze do seba, na rozdiel od iných hobby, ako by som to povedal, takže asi to stále sa zlepšuje, tá motivácia seba posúvať niekde vyššie, posúvať tie hranice. Okrem toho cvičenia je asi potrebný aj nejaký jedálniček, lebo bez stravy to nejde. No, samozrejme. Tak strava je tých 70% úspechu určite. Je sa musí, to je pravda, to musíme všetci, no my musíme jesť trošku zvláštnejšie a by som povedal výživnejšie, takže určite je tá strava veľmi dôležitá. Čiže dá sa povedať, že ak by som chcel schudnúť, tak mi postačuje zmeniť stravu? Určite v začiatku vám postačí zmeniť stravu, ale samozrejme bez nejakej fyzickej aktivity, čiže výdaje energie, to nepôjde. Dokážete pokryť denný výdaj energie so stravou, budete na nule, čiže sa nepohnete nikde. Čiže ten výdaj musí byť určite vyšší ako príjem. Čiže asi nejakým spôsobom, aby človek potom spevnil celkovo. V podstate nejakú aktivitu, aby vykonával, a plus samozrejme to cvičenie už je na to, aby to telo spevnilo, aby bolo pevnejšie, aby tie svaly boli vyrysovanejšie, aby bolo viac vidieť. Ako vyzerá taký váš bežný pracovný deň aj z pohľadu cvičenia, ale aj toho spomínaného stravovania? No, tak môj deň začína v podstate skoro ráno. Vstávam okolo 5. Kedy si dám doplnky výživy, v podstate nejaké tie aminače, proteín. Nachystám sa, zbalím veci, idem na tréning. Po tréningu opäť nejaký ten doplnok výživy, strava, raňajky. Do práce, kde zase zhruba každé 2,5 hodiny sa snažím zjesť niečo. V podstate strava je založená hlavne na mäse, zelenine a v podstate tie prílohy, rýža, zemiaky, nejaké vypražené mastné jedlá, tak to sem tam sa stane na Vianoce, ale nejak tomu neholdujem ani. A opäť po obede, po práci tréning, plus tréningy s ľuďmi, plus strava a večer zase oddychám dookola. Ako je to stereotypné, ale baví ma to. Ste spomínali nejaké tie, nazveme to nejakým spôsobom, podporné látky, ktoré vám trošku pomáhajú vyživovať telo. Uh-huh. Čo hovoríte na tie zakázané? Lebo samozrejme v rámci kulturistiky je to asi... No, je to mylný názor. Áno, sme veľkí, ukazujeme sa, je to vidieť. Mám pocit, že tých podporných látok z tej druhej strany je v iných športoch ďaleko viacej. Zoberme si cyklistov, zoberme si v dnešnej dobe futbalistov, hokejistov, ktorí nám v mladom veku zomierajú priamo na ihriskách. Kdežto si myslím, keď si štatisticky porovnáme kulturistiku, koľko zomreli na pódiu? 3, 4? A boli to chlapi vo veku, ktorí mali už okolo 40 rokov a viac. Čiže čo to mali odcvičené a nie, myslím si, že je to zrovna následok toho, že by užívali, alebo v podstate im to aj nebolo dokázané, že by užívali nejaké zakázané látky, ale proste je to tak. Neodsudzujem ani neschvaľujem, je to každého osobná vec, či sa na to dá, alebo sa na to nedá. Vie, čo riskuje, takže
pýtam sa práve preto, lebo nedávno sme priniesli článok Košice dnes o tom, že vlastne ste tiež rozprávali na tému podporné látky, kde ste sa vlastne vyjadrovali k tomu, že jednoducho je to každého vec a rovnako ako ste aj našim divákom spomenuli, je to záležitosť, ktorá určite nepatrí, či už do kulturistiky alebo do... Play určite nie a športu. Sú tam na to v podstate antidopingové kontroly, ktoré majú tomu zabranie odstrániť. Každý vie, čo riskuje. Ešte jedna otázka mi napadla. Vy máte také zvláštne prepojenie. Je to kulturistika, o ktorej sme sa nosne dnes rozprávali, ale samozrejme aj vaše povolanie policajta. Ako vnímate tento vzťah? Ako sa doplňajú tieto dve aktivity? Tak vzhľadom na povahu môjho zamestnania si myslím, že každý jeden policajt by mal byť v dobrej fyzickej, psychickej kondícii, čiže mne to určite pomáha, zvlášť na to, že som zaradený na špecializovanom útvare, tak o to zvlášť, takže ja to nejak nevnímam, že by mi to robilo prekážku alebo nejak ma to obmedzovalo. Skôr mi to pomáha, v podstate sa tomu venujem aj v práci, aj mimo práce, takže mám v podstate to šťastie, že mám hobby aj prácou, takže určite to je plus pre mňa. Toto bol Miloš Dolanský, ktorému ďakujeme za rozhovor, želáme ešte všetko dobré. Ďakujem aj ja. A veríme, že náš dnešný host bude pre vás aj motiváciou do celého dnešného dňa a týždňa, napríklad aj z pohľadu cvičenia. Pekné ráno. Pekné ráno. Pekné ráno. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18:00. Naše otázky, ich odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov vždy v pondelok. Ak chcete pracovať v mediálnom svete, je tu príležitosť. Košice dnes hľadá nové talenty. Otvorené sú všetky pracovné pozície. Noviny, televízia, online či rádio, žurnalistika, obchod, marketing alebo administratíva. Vyberte si a pošlite životopis na office@košicednes.sk. U nás v štúdiu televízie Košice dnes je takým pravidelným ranným rituálom, že si čítame rôzne zaujímavé články práve z aktuálneho vydania denníka Košice dnes. Dnes by sa nám hodila napríklad aj taká dobrá hudba, o ktorej sa rozprávame, ale rozhodne aj jednotlivé zaujímavé témy. Dnes sa napríklad dočítate o tom, že Kino Družba bude chátrať aj ďalej. Ďalej určite nevynechajte ani článok o margecianských fajnotách a rovnako aj pozitívnu informáciu o obhajobe titulu majstra sveta, nášho veľmi úspešného Petra Sagana. Tak tieto témy vás čakajú práve v denníku Košice dnes. My vám aj naďalej s Dominikom želáme krásne ráno a pondelok. Krásne ráno. Pozri, ak vyzerá to dobre. Ak chcete pracovať v mediálnom svete, je tu príležitosť. Košice dnes hľadá nové talenty. Otvorené sú všetky pracovné pozície. Noviny, televízia, online či rádio, žurnalistika, obchod, marketing alebo administratíva. Vyberte si a pošlite životopis na office@košicednes.sk. Dobré ráno Košice dnes zariadil Dekodom.
Volám sa Filip Túma a chcel by som vás pozvať na 4. ročník Vianočného koncertu v Štátnom divadle Košice. Už 21. decembra vám spríjemníme predvianočné chvíle spolu s mojimi hostiami Melou Pociskovou a Tomášom Juhásom, orchestrom opery Štátneho divadla Košice pod vedením Igora Dohoviča. Tešíme sa na vás. Vstupenky na vianočný koncert Filipa Túmu a jeho hostí sú na dosah v pokladnici Štátneho divadla Košice. Aktuálne máte 7 hodín 58 minút a aj keď len 5 dní ostáva už do víkendu vydržať, pozrieme sa aktuálne za Miškou Luxovou, ktorá sa nachádza v košických cestách. Miška, ako to vyzerá? Tesne pred 8. Ahojte, ešte raz vás zdravím do štúdia, aj všetkých televíznych divákov, aj v toto krásne, upršaný deň. My sme sa presunuli z Ťahanoviec, momentálne sa nachádzame na Dopravnej ulici, pretože sa tu začínajú šíriť kolóny. Z Ťahanoviec sa zdržíte asi približne 10 minút. Takisto, čo sa týka ďalších cestných uzávierok, ako sme už aj predtým spomínali, dávajte si pozor na Rampovej ulici, pretože je tam uzávierka do konca októbra, ďalej to je aj na Poštovej ulici, smerom z Mojzesovej na Vojensku sa neodbočíte. Tak to bude trvať do konca roka. Takisto podobne to je aj na Žriedeľovej ulici. No a čo sa týka dopravných radarov, policajných radarov, máme ich v Košiciach dva. Jeden sa nachádza na triede SNP smerom na Moskovskú ulicu a druhý sa nachádza smerom na Sečose, takže určite pomaly, ale plynulo. Ja vám ešte prajem krásne ráno a užite si celý zvyšok dňa. Ďakujeme Miške za aktuálne informácie z našich ciest. Ak sa momentálne chystáte do auta, tak nezabudnite si zapnúť nejakú dobrú hudbu, pretože práve o nej sme sa rozprávali aj v dnešnej relácii Dobré ráno Košice dnes a hlavne nezabudajte aj na to cvičenie, pretože aj toto bola jedna z tých hlavných tém. Zaujímavé témy vás čakajú aj zajtra, tešia sa na vás naši kolegovia Peter s Majkou, tak si to rozhodne nenechajte ujsť. My vám aj naďalej želáme pekné ráno. Pekné ráno. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18:00. Naše otázky, ich odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov vždy v pondelok.